milé dámy, vážení páni, rada vás vítam na benefičnej akcii Urob mi to. Osobnosti známe z televíznej obrazovky sa dnes rozhodli, že každá svojím spôsobom podporí boj proti týraniu žien. Tak dnes protagonisti nového muzikálu zahrajú úryvok z neho bez nároku na honorár. Súťažiaci v televíznom kvíze venujú celú svoju výhru do fondu na boj proti týraniu žien. A páni Láslo so Stromokocúrom zaspievajú pieseň takisto bez nároku na honorár. Nož ale hneď ako prvého privítajme môjho milého kolegu, ktorý to so ženami naozaj vie. Marco Pepín. Dobrý večer. Ďakujem. Dobre večer. No vypadni už. Takže, milí diváci, dovolte, aby som ako prvého nášho hostia v našom krásnom večeri privítal majora Félixa Mrňu, ktorý nám v praxi predvedie, ako sa brániť proti znásilneniu. Dobrý večer, pán major. No tak, komu dobrý, komu zlý? Iha. Zdá sa, že ste trošku nabrúsení. No, jadne. A čo, prečo, čo sa vám stalo? Veď pozrite sa, život je krásny. Musíte sa na svet pozerať pozitívne. Áno. Na živote je najkrajšia tá jeho ozmanitosť, že? No. Ako to myslíte? No, každý deň vás nasadne niekto iný. Aha, no pozrite sa takto. Vy rozprávajte sa nám a možno z toho bude nejaká zaujímavá policajná príhoda. Však. Áno, tak stala sa mi taká vec, bol som na obchôdzke pri jazere. A našiel som tam takú ženu, ako si číta knižku v takom rybárskom čine, mala tam aj udice, všetko, áno, tak hovorím, tak milá pani, ja si prosím váš rybársky lístok, hej? Áno. A ona, že nemá. Hovorím, tak a tieto udice, toto všetko a tak ďalej, áno. Ona hovorí, že to patrí jej manželovi, ktorý tam samozrejme nebol, áno, tak ja vám hovorím to tak ako, milá pani, ja vám to môžem veriť, ale nemusím, áno, vy máte všetko vybavenie na chytanie ryb, pokuta 1000 korún. Áno, a čo, zaplatila? Tot. Povedala mi, že ma udá za znásilnenie. No to už ako tak. No tak áno, hovorím aj ja, hej, že no. Teda ako, ja, pani, to sa vás ani nedotkol, ako vám môžete udať za znásilnenie. A ona mi na to povedala, aj vy máte na to všetko vybavenie. Áno. To bola iste veľmi zaujímavá príhoda, no. Pán major, ale my by sme mali hovoriť skôr o ženách, ktoré sú naozaj v ohrození. No to by som mohol povedať iný prípad, áno? Nech sa páči. Takže, stalo sa to tak, že v nočných hodinách išla v pavku dôchodkyňa vo veku... Počkajte, mám to tu zapísané. Nech sa páči, ľudne sa pozrite. Vo veku 18 rokov. Áno. A v tom sa... Počkajte, sa mi trošku nezdá dôchodkyňa vo veku 18 rokov. To... Nezdá to naopak. Vo veku 81 tak, rokov, áno. A v tom sa oproti nej objavil muž v koženej bunde. Ibaže, babička neváhala a hneď na neho vytiahla pištoľ. A zabila ho? A neskážte mi do reči, lebo stratím nič. Prepáčte, no. Pokračujte. Ano. No a ten závozník tých 5000 korún normálne ukradol. Počkajte, aký závozník? No, tak vidíte, no tak to máte za to, že mi skáčete do reči. Ano, tak... Hovorili ste o nejakej babičke, čo išla po lese a vytiahla pištoľ na muža v koženej bunde. Áno, no a ako to dopadlo? Ale vy tak to musíte vedieť vy? Čo? Ja? No to... Hádam, nechcete povedať, že ten muž v koženej bunde som bol ja? Ale nie, ale vy to je váš prípad. No tak áno! No áno! To som bol ja v tej koženej bunde! Jasné! Ano? Ja som tam bol na obchôdzke! Na no. Vás vytiahla babka? Áno, no, áno, taký hovorím, babička, nebojte sa, veď ja som policajt. No. Veď ja vás nechcem znásilniť. Áno, no, a viete, čo mi na to povedala? Nie. Mierila na mňa ďalej a povedala, teraz už budeš musieť, panáčik. Čo k tomu dodať však? Čo k tomu dodať? To sa ani nespýtate, ako to dopadlo. No, tak ako to dopadlo? Ani sa nepýtajte. No.
Pán major, ale naozaj by sme sa mali vrátiť k našej téme. A to je, ako sa brániť proti napadnutiu, znásilneniu a podobne. Áno, akože praktické ukážky. Samozrejme, sme na toto pripravení. Len by som chcel upokojiť divákov tu v sále. Ano. Lebo minule sa nám stalo, že tu dosť mnoho divákom pomyslí súkromné veci. Hej, tu v divadle? Áno, tu priamo v hľadisku. No tak ja vás chcem ubezpečiť, áno, že už sme toto zariadili. Ja som tuto rozsadil svojich ľudí medzi vás do hľadiska, ktorí budú veľmi pozorne sledovať každý podozrivý pohyb. Áno. Áno, no a nie je možné, aby ich prípadný páchateľ odhalil? No to je vylúčené, oni sú títo zamaskovaní, viete? Aha, áno. Áno. Tam jeden, áno. No. Druhý. Áno, no. A tam je tretí. Áno. No výborný, áno. Výborný. Takže poďme sa venovať našej téme už konečne, áno, nie? Áno, áno, teraz už môžem zavolať moje asistentky. Áno. My si, milé dámy, teraz v praxi predvedieme, ako sa brániť, keď vás napadne nejaký protivník, násilník. Áno. Čo treba robiť? Áno, pravidlo číslo 1, to si vrite do pamäti. Nebrániť sa. Áno, nebrániť sa. My sa to predvedieme. Ja by som poprosil moju asistentku Miu. Mia, poďte medzi nás, prečne. Áno, ďakujeme. Áno. Takto sa obráťte, akože... No tak, možno podávajte ruky teraz. No, takto sa obráťte... Ja akože násilník, áno? Áno, áno, áno. Tak, áno. Pán Pepín bude hrať toho násilníka, áno? Dobre, no. A Mia? Tak, viete čo, skúste napríklad, čo ja viem, akože ju idete chytiť za zadok, hej? A tvárte sa tak smilne pri tom, no? Ako normálne, ako... Áno, že... ale za zadok, pripomínam. Áno, dobre. No tak, poďte, no tak skúste. No, ale... Veď ste povedali, že sa nebude brániť. Ale Mia, čo vás toto napadlo, prosím vás pekne, to sme sa takto nevyskúšali. Pošlite Janku, prosím vás pekne. Čo toto je? Prepáčte, no tak to v živote neurobila toto ešte. Áno, nebojte sa. Janka je spoľahlivá. Mia, to je taká bláznivá. No tak, prosíte, takto. Skúste akože túto našu figurantku teraz, čo ja viem, poboskať na krk. Áno, tak skúste, nebojte sa. Normálne ju poboskať, ako nebrániť sa. Áno, Janka. Veď ste hovorili, že sa nemajú brániť. Vyžnite odtiaľ to, preč, túto v živote neuhobila. Tak už ja idem preč. Prepáčte, pozor. No, tak, viete čo, no dámy, inak, dá sa aj takto, áno, ale teda inak platí pravidlo nebrániť sa. Poďte, ideme na hajzel, áno, ja A teraz si, milí diváci, budete môcť pozrieť úryvok z nového muzikálu Väzenský rok. Nazdar. Pane Bože. Ja som normálne vo väzení. To je dobrá väznica. Hej. Vieš hrať futbal? No tak. Sem tam. Som si zahral ešte, keď som bol na slobode. Hej, no. To je dobré, lebo každý pondelok tu spravdúvame turné. Hej. Tak si môžeme zahrať. Mhm. Takže pondelky ti zbehnú ako voda. No, aspoň že to. A na nejaký hudobný nástroj hráš? Na ústnu harmoniku, alebo na bubny. Super. Máme tu väzenskú kapelu a každý útorok máme koncert. Predtým skúšame, takže aj útorky ti ubehnú. No, aspoň, že tak. A máš rád filmy? Filmy? No, filmy mám veľmi rád. Super, je tu také non-stop kino a vždy v stredu pozeráme úplne fantastické filmy. Mm. Takže aj streda ti zbehne, to je super. Aspoň, že tak. No. A si homosexuál? No, tak to nie je. Štvrtky sa ti trošku povlečú. Chvála Bohu, že je dneska piatok. Aspoň dúfam. Ja mám piatky rád. Vtedy vítame nováčikov. No. Prečo vlastne sedíš? Tak bolia ma nohy. Ale ja myslím, prečo ťa zašili? No, tak kvôli mojej starej. Poslala ma do banky s kladnou knižkou, aby som vybral peniaze. No vieš, aké dala heslo? Peniaze alebo život. Poďme ma, nechaj ma to! Julia!
ty čo tu robíš? Tak si dlho nechodil, tak som išiel tie peniaze vybrať ja. No, tak ale prečo ťa dali do mužskej väznice? Nechceli mi uveriť, že som žena. Ani sa im nečudujem. No, toto je kto? Čo ja viem, nepredstavil sa mi. Ja som Ivan. Hej. Ivan, no. Počúvaj ma, do štvrtka musíme odtiaľ to bezpodmienečne zmiznúť. Melania. A ty tu čo robíš, moja? Idem za frajerom do Šamorína, stopujem na výpadovke, v tom prídu fízli a strčia ma do auta. Do kufra. Nie. A dali ti whisky? Babráci. No, ako to dopadlo? Tak spýtali sa ma, že kto má pasie. Počúvajte, inak ja už pomaly ako začínam byť hladný. Tu dávajú niečo a jesť? Jeden párok. No, aspoň, že to. Pre všetkých. Tak. Ja som z toho cvok. Počúvajte, a čo keby sme si zatiaľ zaspievali väzenský rok? Ja hrám na gitare. Tak ju požičaj mojej starej. Ale ty budeš hrať na basu. Ale tak zabráň tomu trapasu. A na čo vieš hrať sľubne? Tak na harmonike a na bubne. A čo mám robiť ja, mamička? Ty drž hubu, malička. V žári sa za mnou zrazu zavrel svet. Nevidná som ako taký lúčný kvet. Štyria delíme sa iba o pár rok. Idiot, čo nevie vybrať prachy z chladnej knižky, nemá rok. Ten nemá. Spievaj si väzenský rok. Sedem tu už pekných dlhých rokov pár. Stále chýba hygienický inventár. Pripadám si ako úplný cvok. Po potrebe veľkej zistím hroznú vec, že nemám hárok. Že nemám hárok. Ja na zadok nemám hárok. A tak spievaj si väzenský rok. Nemám kombu ani rúža, lebo fén. Bez tých vecí radšej umrieť, ja tu chcem. Nemám svoje lieky na spánok. Nemôžem sa ani vešať, veď mi vzali šnúrky od topánok. Od mojich topánok. Šnúrky od mojich topánok. A tak spievam si väzenský rok. Strašný deň, zo pár dní si asi nesadnem. Raz po rok si tam tem na zámok. Dobre viem, že z každej celý privalí sa teplý letný Vánok. Ó, teplý Vánok. Ja nemám rád teplý Vánok, ale spievam si väzenský rok. Zrazu tie rušťanie čudák objavil. Na útek nám takto pôdu pripravil. Akcia má prísny poriadok. Cez stienu sa predchádza, len ak nemáte strašne veľký zadok. Kto má veľký zadok, ten na útek nemá nárok. A spieva si väzenský rok. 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 Sám seba neoklamem.
tak poďme hľadať nespoznané. Už viem, čo všetko nepoznám, ja sa nenudím a to ma k tebe ženie. Viem, chcem byť s tebou sám, byť bez zamknutý a spoznať to, čo neviem. Diváci, nasleduje súťaž, v ktorej pôjde naozaj o veľa, pretože ako som spomínala, víťaz celú svoju výhru venuje do fondu na boj proti týraniu žien. Tým víťazom sa stane ten z našich dvoch hráčov, kto správne zodpovie na tri súťažné otázky. V tom prípade bude mať jeho výhra hodnotu 100 000 slovenských korún. Takže privítame súťažiacich. Áno, súťažiaca číslo 1 je vám dobre známa, ale aby sme dodržali protokol, povedzte, ako sa voláte a povedzte niečo o sebe. Mária. A mám rada mačičky. To je krásne, pani Mária. No, už menej príjemný je fakt, že druhý súťažiaci zatiaľ nedorazil. Á, tak predsa. Pán Kudlaček, čo ste robili? No tak to nám radšej ani nehovorte. Pracoval som. Aha, a keď sme by tak smela, kde pracujete? Na informácie. Aha, takže vydávate informácie. Cí. To je úžasné. Pokojne sa napíte, ste zadýchčaní, áno. Máte čas, ja zatiaľ prečítam prvú súťažnú otázku. Ako sa hovorí duševne chorému človeku? On sa dusí, mám mu dať umelé dýchanie z úst do úst. Ale nie, pani Mária, on sa nedusí, on chce odpovedať. No, sa upokojí. No tak ale ja viem dávať veľmi dobré dýchanie z úst do úst. Ale no tak vidíte, tak človek mu chce pomôcť a tak to sa mu odvďačí. No, ale už prestan, ty puberťák. No ja si myslím, že by ste sa skôr ako na toto hašterenie mali sústrediť na hru. Ako sa hovorí duševne chorému človeku? Sa hovorí duševne chorému človeku, no tak hlavne pomaly, nie? Aby sme ho ešte viac nerozúrili. Pani Mária, myslím jedným slovom, ako mu hovorí. No, tak jedným slovom, no tak ja neviem, no. Pokojne. Nie? Alebo kľud. Pani Mária, prosím vás, ste ma zle pochopili. Ja myslím, ako ho nazývame takého človeka. Ale nech už s tým prestane, ja som z toho úplná blázon. No. No, výborne. Áno, je to skutočne tak, aj keď musíte prihliadnúť na to, že pán Kudlaček začal evidentne skôr. Ano. Čo začal skôr? No. Čo začal skôr? Koktať začal skôr, blablabla? To je čo? To je čo? Viete, koľko slov začína na bla? No to by ma naozaj zaujímalo, koľko je takých slov, no. Blahobyt, blanketa, blamáš, blatník, blato, no, bláznec. No dobre, pani Mária. No máte pravdu, uznávam bod pre vás, aj keď... Mali by ste prihliadať na to... Že pán Kudlaček má samozrejme nevýhodu. Akú? Však kukce. Kukce, ale má hrb. No a čo ako má byť? Však minule v telke hovorili, že hrbatý má výhodu. Teda Mária, viete trikrát. Čo?
Poďme radšej na druhú otázku. Sústreďte sa na hru. Pýtam sa, ako sa hovorí človeku, ktorý nie je meso? Dôchodca. Maria. Áno, dobre, na to idete, dobre. Hovorí nejakú webovskú stránku? Veget? Povedz správnu odpoveď a budeš mať veget, no. Tak preca je to len webovská stránka? Vegetar... www.vegeta.sk Vegetarian. No ale... Pozri, mesa! Aké dlhé slovo povedal, no. Škoda, že nesprávne. Ten vegetarián, ten sa stará o zvieratka. Môj, vieš? To je veterinár, pani Mária. No. Ale pozrime sa opäť na stav. Je vyrovnané 1-1 a my ideme na otázku číslo 3. Čo je opak seniora? Opak seniora. No, aby som vám pomohla, tak vám prezradím, že skratka je J.R. J.R., ten z Dallasu? To nie je opak. Nie, veď ten je možno starší ako ja. Prosím vás, pán Kudlaček, neskačte svojej súperke do reči, potom neviem, koho mám počúvať. Správne, správne, áno. Ešte dobre, že taký gentleman. Nie ako syn môjho prvého manžela, ten mi povedal, že mám zuby ako noty na bubon. Prepačte, tomu nerozumiem. Samá pauza. A toto, že vám povedal váš bývalý manžel? Nie, jeho syn ako najmladší, ten mladší, no, nie, junior, no. Čo na to poviete? No čo na to poviem? Čo na to poviem? Veľmi dobre, samozrejme. No tak pani moderátorka, som myslela, že aspoň my ženy budeme držať pohromade. No neviem ako vy, pani Mária, ale ja zatiaľ držím pohromade. Ale v každom prípade... Áno, ďakujem vám. Ďakujem. Hlavne treba pripomenúť, že to veľmi dobre bolo smerované na vašu odpoveď, pretože junior je naozaj opak seniora. Vy ste povedali správne. A teda vyhrávate 2-1. No... Takže, pani Mária, vyhrávate. Na čo som vyhrala, no? Ho. Ale no tak prestaň, no tak čo toto je? Hovoril som to. No moment, pán Kudláček, koktali ste to. Ale nedokoktali, je mi to veľmi ľúto. No ale samozrejme, ideme ďalej, pretože máme pripravenú ďalšiu otázku. Pýtam sa, ako sa volá trojrozmerný obraz, ktorý sa používa aj ako ochrana bankoviek či iných cenín? Áno, hovoril si to, už sme to počuli. Ale už je iná otázka. Čo nacvičuješ na Mikuláša, už je dávno nový rok? Holotrt! Holograf. Ako sa snaží moja blbosť z toho vyjde, však nakoniec. No ale nie, pani Mária, pretože v tomto prípade je to naozaj pravda. Holograf je skutočne trojrozmerný obraz. Áno, no veď ja viem. Čak mám doma taký. Vy máte doma trojrozmerný obraz? Áno, taký rozkladací Betlehem. Vpredu je Ježiško v jasličkách, nie. Za ním sú traja králi a potom sú pastieri s ovečkami, tí sú obhorení od prskavky, ale pekne. No to je jedno, pani Mária. Áno, je stav dôležitý, je vyrovnané 2-2, takže teraz sa musí rozhodnúť. Nasleduje rozhodujúca otázka. Otava je hlavné mesto ktorého Orava? Štátu? Otava, pani Mária. Ja, alebo Orava, to by som vedela ešte. Ka. Jaj, no tak musíme chvíľu počkať, musí si odskočiť. Ja. Pani Mária ho chce odpovedať. Áno, Kaukaz? Ne. Kazachstan? Ne. Kambodža? Kanárske ostrovy, čo som vyhrala? Tak ale už teraz toho mám naozaj dosť. Otava je hlavné mesto ktorého štátu? Čo som vyhrala? Kanady. Vyhrala som Kanady? Ale nie, pani Mária. Na čo mi budú? Pán Kudlaček odpovedal správne, že Ottawa je hlavné mesto Kanady a teda vyhráva. Pán Kudlaček, áno, ja by som bola zabudla, máte tu výherný šek na 100 000 korún. Tak ale, pani
Mária, vy neviete zniesť prehru. A okrem toho, tie peniaze, ktoré vyhral pán Kudláček, by mali byť venované do fondu na boj proti týraniu žien. Verím, milí diváci, že aj vy sa už rovnako tešíte na ďalšie pokračovanie zábavnej hry Riskuj a nepiskuj. No a v tejto chvíli, dámy a páni, na tomto našom pódiu privítame človeka s dobrým srdiečkom, ktorý vystúpi bez nároku na honorár, pretože prišiel rovnako podporiť náš krásny cieľ boj proti týraniu žien. Prichádza Miro Džunko. Na záver nášho krásneho večera nás prídu pozdraviť aj dvaja veľmi známi muži. V prvom rade zverolekár pán František Stromokocúr. Dobrý večer! Dobrý večer! Dobrý večer!
Ahoj, Zuza. Na to, Zuza. Čo máš nové? Čo? Vy mi nebudete veriť. No? Naraz ma požiadali o ruku dvaja muži. Hej, a počúvaj, nezrazili sa o dverách. Prečo? No, lebo ty povieš, že museli byť slepí. Náhodou jeden bol inžinier a druhý doktor. Hej, tiež len náhodou asi, čo? Ale ja už vám nič nepoviem. Nič vám už nepoviem. Ale nedurdi sa, dievka moja, no. A čo? Na koho sa usmialo šťastie? Na inžiniera. Uh-huh, takže brat si budeš doktora. No ale vy sa nám skúste pochváliť, čo máte vy nové? Hm? Ale vieš čo, prišla ti za mnou dohrárne moja sekretárka, hovorí, že František, mám pre teba zlú správu. A hovorím, zlé správy mi ani nehovor, rovno povedz takú dobrú. A ona, že František, nie si neplodný. To je nepríjemné, to je nepríjemné. No tak nepríjemné, najlepšia sekretárka mi odíde na matersku. A Zuza, počúvaj. Nechcela by si u mňa nastúpiť, čo? A myslíte si, že by som to u vás mala akože lepšie? No tak neviem, či lepšie, ale častejšie. Ďak vám, predsa len zavolám vášho dobrého kamaráta, chovateľa zvierat, ktorý si hovorí Láslo Komárom. No vítaj, Láslo. Sadni si. Vítam. Hej, sadni si, veru. Nebojte sa, nevystrelí. Ale na mi. Joj, až dať sa. Joj, kto videl tú Zuzu? No. No. Počúvaj. No. Láslo. Čo? A ty čo máš nové? Jo, no tak u nás, prosím ťa pekne, veľký oslava. A čo budete oslavovať? Svadbu. Mhm, akú? No tak oni, svokru si vzal Pán Boh. Joj, Láslo, tieto tvoje vtipy furt. Prosím ťa pekne, už by sme sa konečne mali venovať téme, ktorú od nás diváci očakávajú však. Áno, no a čo to je? Ale hovoriť, ja neviem, o prírode, o zvieratkách, ano. Však o záhradke, ano, nie? Áno, no, no, o chvíľu je tu Jaro. Ja, tvoj syn Jaro dojde o chvíľu. Nie, ako myslím, ročné obdobie. Áno. Vieš, no, takto no, najprv je zima. Áno. A potom? Keď ti dáš čerešne pálinku, je teplo. Ale. Veď ti hovorím, že to je ročné obdobie, no. Však áno, no. Vonku všetko pučí. No, si nahnevaný. Nie, prečo? Čo nadávaš potom? Ale nie, no. Stromy pučia. Je tak, áno. No, príroda, príroda sa zobúdza. Áno, áno, áno. No však o chvíľu príde jar, to tak býva. Ale no. O tom hovorím celý čas. No. Áno, no dobro. No, a čo teda chceš akože rozprávať, čo? Ja to sa ťa chcem opýtať, že v záhradke, hej, takto, že či niečo posadíš. A tak on je vnúčku na šerbel možno. Ale nie, ja sa ťa pýtam, či budeš niečo siať. Aj nie, ale ona áno, ona niekedy zvykne už také... Ale no, Láslo, prestaň. Minule počúvaj, taký ja kolbás. Ale... No. Ja sa ťa pýtam, či budeš niečo ako sadiť, no, zeleninu, nie, ale jo. Kvetinky nejaké, jo, alebo takto. Kvetinky, no. No tak však môžem, keď mi poradíš, čo by som tak mohol posadiť, aký kvetinky, tak poď. Napríklad, čo ja viem, také nenáročné niečo, aj. Muškát. Muškáde nemám veľce rád, ne. No to hlavne v lete, počúvaj, štípe to, ja on je súňok, vieš, ten nemám rád, on je komáre, alebo tie hovady, muškáty nemám ja. Ja ty myslíš muškát ako hmyz, hej? No, no však lieta to, jak šialený. Ako kvety, to sú také, no. A ako to pestuje, no tak vysvetlí, no. Jednoduché, no tak vezmeš cibuľku. Začína dobre, áno, ešte kolbás, chleba, pivo môžeme mutovať, áno. Láslo, nejdeme oslavovať. Ne, no čo ja by som lepšal. Sadiť. Áno, no tak... Je kvety, dobre, no, je muškát. Dobre, a ten no. On je muškát, ty to dá jesť? Nie. No tak ani nehovorme o tom potom. Ano, ale no. Pošlime mi na tieto tvoje kvety, počúvaj ma, o zveroch poďme rozprávať, ano? No. Lebo to mám teraz ja strašne veľa, celá familia, vieš? Iha. No, áno. Čo ty máš, farmu? No tak žena hovorí, že na 50 rokov ešte mám celkom dobrú formu, áno. Takže. Ale nie, čo? Ja sa nehovorím, nie, nehovorím formu, ale farmu. Ja farmu, akože, ja je zvieratá. No. Áno, no však, farmu. To ti hovorím, no strašne veľa toho máme. Aký napríklad? No napríklad dcéra má také, no, bože, takto tá dcéra má také, no. Krava? Tak moja dcéra není krava, že tam ale... vázdili, nie. Oni... Je to zviera, čo to zviera, no tak, to, dala sa jazdiť do toho, no, ako to je oni. Kôň! Kôň, áno, no, tak to má, áno, no, tak... Počúvaj, to... Láslo, a ty rozumieš koňom? Tak tento ešte nič nepovedal, tak neviem. Ale... Ja myslím, ako či sa v nich vyznáš? No tak oni v mojej nebohej svokre a v dcerinom koňovi sa nevyzná nikto. Áno. Asi tak. No, počúvaj ma, no, ja by som potreboval pre toho koňa ano. A urobiť taký živý plot.
Áno, hej. Rozumieš, no čo, z čoho by to bolo tak dobré urobiť? No tak ja neviem, také väčšie niečo, to by sa hodilo ano, napríklad, ano. Tam by sa mohli dať, tu je. Áno, kto je tu, tvoj syn Jaro došiel? Ale nie, no úplne zblbneš. No tak by povedal, že tu je, nie? No to do toho plota, to je taká drevina, no tuja sa to volá, no nevieš, čo to je tuja, tuja, tuja. To je nejaká hra, teraz mám sa schovať, dobre, tak tuja, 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 no a teraz ty. Tuja, tuja, ale viete, že ma zblbol, ale... Také primitívne, ale celkom môžeme dobre zahrať, čo? Nie? Nie, veď to do toho plotu, tu ja, že to je taká drevina, tu tam zasadíš, tu tam rastie, no a na čo ti je vlastne ten plot, no? Aby živý. To oddelil no. Záhradu. Od čoho? Od onej, o, čo no, tam je? Čo ja viem, jak to volá, no také onej obilie tam, onej má... Aj pole! Áno. To mám aj ja? Áno. A čo tam akože pestuješ? Jačmeň. No vidíš, tyčmeň a obilie, no. Tak. A to velikánske to je. Ja, na čo ti je toľko obilia? No tak to nedovidíš konečník toľko, že na čo obilia? Počúvaj. Lebo tomu koňovi predsa, nie? Ja. Počúvaj, však on žere jak svinia. Hej. No. Počúvaj ma, ten tvoj kvoň to je žrebec alebo kobila? Koľko? Čo zase koľko? Čo? Ako sa ťa to mám opýtať, no? No čo? Ten kvoň tvoj, hej, no čo? Tak má také, to, no, tak čo? Od spodu, keď sa tak pozrieš. Ja, tak, tam, ja one no. Kopytníky, 4 má. Nie, ale no. Á, taký, nie? Nie, no tak to sa ťa opýtam, ten tvoj kvoň môže mať malé? No môže, ale musel by som mu z neho trošku odrezať. Ale no tak trošku. Dobre, žrebec to, no. Žrebec, áno, no, presne, jasný, no. Už by sme skončiť mohli o tom, nie? No tak áno, tak na čo sme sem došli vlastne, no. Ja som aj zabudol. Však zaspívať pesničku tým, tej akcii, čo tu prebieha na Zavolaní. Ja to zadarmo, no to nás nechce. No ale však dobre, no tak. No takto. Môžeme. Ty povedz, o čom to bude a ja to tu odpratám začal. Odprataj to tu. No, tak, tak teda sme rozhodli, teda, no rozhodli, donútili nás. Zaspievame taký pesničko jeden. Bude to, aby sme sa držali, že téma, že zvieratá, áno. Veľmi teraz také aktuálne, BSE, áno. O tom toto bude celé, takže je taký prerobený jeden pesnička, to bude veľmi dobrý, hádam, si pripravený, áno? Tak, môžeme, no. Šomloha luška, etkyš, to ja vždy deš. Šamrola, doboš, torta, krémeš. A disznó húzseg, magyar gulyás. Isten hozzad Mikulás. Csípős klobásza, k tomu messzosz búcska. Köszönöm szépen, kosznámúcska. A marha nincsen benne nál. Hol van králas Jalená? Zmeszlani, zmeszlani. A messzosz a tripát. Nalaz ešte viac, zmeszlani. Sme sloni a kuťa gumy prás, banánkyli ananás. Čípeš klobása, k tomu meso z búčka, köszönöm szépen kosná múčka, a marha nincsen bemenná. Hol van kráva Jalená? Sme sloni, sme sloni. A meso dobrý pár, nalož ešte viac, sme sloni, a kuťa zubný prás, banánky vy ananás. Ďakujeme obom pánom a samozrejme aj vám, milí diváci, za pozornosť, pretože náš dnešný uragán sa končí. Účinkovali v ňom Peter Marcin. Andy Kraus. Luzka Šipulová. A náš dnešný hudobný host Miro Džunko. Ďakujeme.